Čo sme z ďalšieho videa dneska, to je zase Fortnite! A to je zase Blitz Royale! Takže hneď sa môžeme na to vrhnúť! Let's go! To som nechcel. Let's go! A konečne už nie som chorý! Konečne som sa vyliečil! Woo! Takže tak. Fortnite som dosť dlho nehral na počítači, takže dúfam, že nebudem zlý. Takže let's go, let's go. Dúfam, že to bude dobré. Dobre. Tak. And let's go. Poďme si zahrať Fortnite. Lebo prečo nie? Bum. Mám lepšie. Moje detaily nie sú najlepšie. Nemám najvýkonnejší počítač. No, notebook skôr. Dobre, let's go. Aha. To čo som dostal? Ako, neviem, či toto budem potrebovať. Neviem, či to budem potrebovať. To zoberiem, tohto si naknem. Do ruky zbraň. Toto si zoberiem, lebo prečo nie? Let's go, let's go, let's go! Dobre, a mám ho. Let's go! Máme ho! To bolo tesné. Tak, toto zoberieme. Je toto strieľa. No, môže byť, lebo prečo nie? Ale len tak pre srandu. Takže ja si to nemôžem dať asi. Dobrý deň. Tu máš. Kde si to tancuješ? OK, mám ho. Krásne. Let's go! Woo! Ide. Dvaja proti mne, dobre. Idem do tohto. Au. Dostal som. Poď, tu dám! Yes! Ďalší, kde je? Ten bude asi dobrý. Áno, ten je dobrý. Máme ho! Krásna! Sme dostali krásnu zbraň! A ide ďalší proti mne. No dobro. Máme ho, yes! Ďalší, nie, pozor! Ďalší! Poď ešte! Ďalší, poď! Kde si? Toto nedám. Au. Áno! Krásne sme ich dali. Bola veľká krasota. A niekto po nás ide. Toto bolo dosť tesné. Krásne. Máme ho dole. Kde sú? Máme? Áno. Dobre, krásne, poď. Yes, ďalší. Ide po mne. Veľa ľudí ide po mne.
Je ľudí po mne, musím zdržať. Toto je na tesnotku. Tu je. Dobre, mám ho. Toto zoberiem. Ale nie. A toto je čo? Čo som dostal? Tak, toto neprežijem, zdrhaj. Zdrhaj. Nie je jedno, že pojem do zóny. Toto nedávame. Toto rýchlo si zoberieme. Dobre. Toto bude na tesnotku. Veľmi akčné to je. Veľmi. Prosím. Dobre, to dám. Tak, toto je tesné! Ja som tu, kamoško. Kamošku, kde si? Hore, na streche. Kde? Musíme ho dať. Máme win? Nemáme. Máme win! Victory Royale! Wow! Toto bola moja najviac akčná hra. Najviac. Takú akčnú hru som ešte nemal. Tak toto bola brutálna hra. Ale dostali. Som mal toľko malo HP. Neviem, koľko som mal vlastne. Ale dobre, že sme vyhrali. Yes! Woo! Let's go! Máme win! Teraz máme korunku. Teraz musíme dať ďalší win. Lebo prečo nie? Ja som nikdy nedržal túto zbraň. Ako možno bude aj dobrá. Aj dlho ma vydrž, takže takto zbraň bude dobrá. Wow! Dobre, to som nestihol. Hľadáme na to isté miesto, lebo prečo nie? Tam je moje obľúbené miesto. Takže let's go, let's go! Tento medailón je výborný a máme aj výborné zbrane. Tak. Kde to som? Ja som na inom mieste. To je zle. To tam stíham. Dobra, let's go, sme tu. Dobra, let's go. Let's go. Berem túto zbraň, toto si hodím sem. Je tam niekto? Dobre, idem tu! Dobre. Možno sa to bude zase akčné. Dobre, otočka. Poď. Kde je? Pod nami. Čo robím? Neviem trafiť. To je jedno. Poď. Ber. Toto zbraň je dobrá. Budeme mať 3 zbranie, je mi to jedno. Tá zbraň je dobrá. To si zoberiem. Prečo nie? Poď. Rýchlo, jak sa šprintuje. Dobre. Tak toto nemám. Tak, I'm dead. Tak toto nie. Presne som nechcel, aby sa toto stalo. Prečo? Dobre, nevadí.
sa mu niekto pomstí. Let's go, let's go! Musíme vyhrať. Ups. Ne, to som buchol do Enter. Au. Dobre, let's go! Musíme dať. Dali sme krásny win hneď prvú hru, takže krásny máme začiatok. Ale budeme mať smutný koniec. Dobre. Dobre, let's go, let's go, let's go! Let's go! Ja spadnem na iné miesto. To prvýkrát. Idem tu. Nie, ja som nechcel ísť tu, ja som chcel ísť tam, ale to už je jedno. Ja idem do stredné ihrisko. Toto je veľmi škoda hra. Dobre, poď, ber dačo, poď. Ber rýchlo, prosím, dačo, dobre. Bum. Dám. Ňam. Ber dačo rýchlo. Si doberem. Dobre, poď. Za koho ideme? Tam niekto už palí. Kde? Tam áno. Hedo. Dobre, máme ho! Toto video asi budem musieť ukončiť takto, lebo ja mám málo minút. Teda mne proste zostane iba jedno a že robíme jednu vec. Dobrý deň. Môžete mi povedať niekto, kde sú všetci? Mám veľmi veľa medailov. Dobre. Chcem sa trafiť. Ja mu dám im zadarmo veci, lebo je mi to jedno. A tak už video musí ukončiť, lebo maximálne môžem 14 minút 30 sekúnd. A to by sme nestihli, takže takto. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.